Ahojte, dnes je 11. deň mojej životnej premeny alebo premeny života z niečoho, čo je progresívne deštruktívne a sebazničujúce ku niečomu, čo je použiteľné pre celý život, ktorý by mohol byť naplnený v službe pre druhých. Ďalším dôvodom, prečo som sa rozhodol pre túto životnú zmenu, je môj problém s kontrolou. Chcem mať niečo vo svojom živote úplne pod svojou kontrolou. Nemohli to byť okolnosti, v ktorých som žil, nemohli to byť ľudia, ktorí boli okolo mňa. Veľmi veľa vecí bolo mimo mojej kontroly. Čo ale bolo v rámci mojich možností, to bola moja váha a moje telo. Ako vyzerám a koľko vážim, to sú parametre, ktoré dokážem ovplyvniť, ktoré dokážem zmeniť. Keď chcem, môžem priberať a keď chcem, môžem chudnúť. Viem aj jedno, aj druhé. Dokážem aj jedno, aj druhé. Je len otázkou, čo z toho aktuálne chcem. Chcem chudnúť? Dobre. Spokojne dám 5 kg stabilne ďalších 10 mesiacov. Chcem priberať? Kľudne. Spokojne pôjdem rovnakým tempom, ale hore? Áno, je to desivé. Ale tak to je. Pre mňa moja váha a moje telo je spôsob manifestovania toho, niečo dokážem zmeniť, ovplyvniť. Takže tak. Ovsené vločky, 4. deň. Dobrú chuť. Jedenásty deň, 11 kľukov, poďme na to. (3636) krokov za dnes. Môže byť.